Ani hovno nevidím. To svetlo na konci tunela. Tak pri takýchto výhľadoch sa šlape zadarmo. No, blížim sa do finále posledných 100 výškových, ale to je za odmenu. Ahoj, ahoj. Hlásim sa vám zo Slovenska. Naplánoval som si dneska cestnú cyklistiku. Začínam v dedinke Bovec a stúpať budem až na sedlo pod Mangartom. Je to cca 1700 až 1800 metrov prevýšenia aj s menšími prehúpmi na približne 25 km, takže je to zaujímavý stúpačik. Cesta vedie až do výšky 2050 metrov a najzaujímavejší je hlavne ten záver, posledných 10 km, kde je prevýšenie 1000 metrov. Pozeral som, že koma tu má Tadej Pogačar, takže som zvedavý, za aký čas to dám. Budem aj natáčať, ale budem sa snažiť ísť v tempe, takže poďme na to. Šlápem už takmer hodinu, nachádzam sa skoro vo výške 1000 metrov a prichádza čas na prvé jedlo tohto výjazdu. To sa mi inak veľmi osvedčilo, zhruba každú hodinku dať do seba nejaké jedlo, hlavne pri tých dlhších behoch alebo výjazdoch. Človek potom oveľa viacej vládze a dokáže vydávať tú energiu do seba po veľa dlhší čas bez nejakých výraznejších kríz, takže to je občerstvenie. No a pomaly ale isto by mal za chvíľku byť odbočka tú legendárnu cestu na sedlo pod Mangartom. Inak túto cestu vybudovala talianská armáda počas, myslím, že prvej svetovej vojny. No a čítal som, že je to jedna z najnebezpečnejších ciest na svete pre autá. Z toho dôvodu, že tam môžu padať skaly, v zime tam padajú lavíny, preto je aj táto cesta uzavretá po väčšinu roka. No ale tu spomíname odbočku na Mangart, to doprava. No a je tu napísané, že cesta je prosto, takže vyzerá to, že žiadne snehy, skaly, ideme až hore. Tak Tadej Pogačar to mal 54 minút smerom hore. Tadej, je mi to ľúto, ale príliš dneska okoma. Prijal aj nejaké svetlo. Ani hovno nevidím. To svetlo na konci tunela. 1550 metrov nad morom, čo znamená, že do cieľa ešte nejakých 500 výškových. Tak pri takýchto výhľadoch sa šlape zadarmo.
sa do finále, posledných 100 výškových, ale to je za odmenu. Ojojoj, máme tu aj sneh. Nachádzam sa v sedle pod Mangartom vo výške 2050 m nad morom. Bol to nádherný výšľap, najkrajší zatiaľ, čo som kedy išiel. Krásna cesta, kvalitný asfalt, na záver bolo aj troška snehu, ale nič strašné. Trvalo mi to nejakú hodinku 15 od tej odbočky, takže Tadej mal si šťastie tentokrát, možno na budúce. Sú tu krásne výhľady, len je troška také spárno, čiže kazí to, ale tak mohlo by to byť oveľa horšie, keby bolo zamračené alebo nebodaj vypršalo, takže som vďačný za toto. A teším sa na zjazd. Bude to zjazd kontinuálne nejakých 1400 metrov. To som ešte nezažil, takže si to užijem. Po ceste sa zastavím ešte na nejakú kávičku, toto bola chata, hádam bude otvorená. No a čo dodať? Chata bola zavretá, ale už tam boli domáci a boli super. Spravili mi kávičku, tu som si minerálku, aj sme hodili reč a povedali mi, že cestu otvorili ešte len pred týždňom, pretože na ne bolo veľmi veľa snehu. Hlavným problémom sú lavíny, ktoré padajú na túto cestu a tým pádom tam býva niekoľko metrov snehu, čiže oni to musia prehrnúť, inak by sa tu ten sneh držal možno až do polky leta. A týpek hovoril, že to počasie sa veľmi zmenilo, že zhruba 10 rokov dozadu by tu o takomto čase bolo ešte kopec snehu. No a teraz v podstate není skoro nič, iba nejaké zbytky. A hovoril aj o tom, že sú tu dosť nezodpovední turisti, čo sem chodia, hlavne na tento kopec Mangart. A počas tých prvých týždňov, keď je tu ešte sneh, tak tu býva každý deň zásah helikoptérov, lebo ľudia nemajú dostatočnú výbavu, podceňujú podmienky, myslia si, že je leto, ale tuto hore ten kopec ešte dosť zasnežený, že treba byť opatrný. No a mňa už čaká iba zjazd, idem si to užiť, no a super deň za mnou.
Dovidenia. Nachádzam sa v dedinke Bovec, kde som začínal. Bicykel už mám naložený v kufri, idem naspäť. Mám to za sebou, bola to super jazda a určite odporúčam, kto má rád stúpania dlhé, výživné, tak tuto si príde na svoje. Ten zjazd bol perfektný a ešte by som opravil ten segment, tak Pogačar ho mal za 35 minút a ja za hodinu 08, takže ten rozdiel je priepastný, však to sa dalo čakať, ale tak zase určite by som to vedel dať aj rýchlejšie, keby som nenatáčal a išiel by som na plný výkon. Je to super inak vidieť, že kde je tá svetová elita a kde je človek v podstate si myslí, že už máka nejaký ten čas, no a potom vidí toto porovnanie, tak sú to neskutočné výkony, čo borci podávajú. Takže vidíme sa pri ďalšom dobrodružstve.